Takže čaute, tu som zase ja a vítam vás pri mojej informačke. Takže hardcore už asi nebude, pravdepodobne, lebo neviem, asi nebude. No, áno, presne. Na Skybloku to bude už asi iba jeden diel, bo tam aj tak nemáme čo robiť. Tie úkoly všetky splníme, áno, to som chcel povedať. Ďalej, že budem natáčať novú sériu, ťažíme s masniakom, to čakajte čím skôr. Bude to o tom, no to sa dozviete v tej novej sérii. A po štvrté, v niektorom dieli niečom vám poviem, že budem natáčať v novom kanáli Xenoren TV. Možno s ním budem natáčať, možno. A hej, tak sa vám ozvem a budem natáčať na jeho kanáli. A to nebudem natáčať ja, ale on, áno. Za nami je Creeper. A asi ide na nás. Ježiš. Pil si. Asi som vybuchol, aj keď nie. To zase musím spratať, no. No, áno. Tak len, to som vám chcel povedať. Takže, ahojky.